Davide, první gól v Chomutově, jak jste tu situaci viděl? Tak bol som na mantineli a všimol som si, že Rúža prechádza ku mne na mantinel a máme také nacvičené, že treba odskočiť na stred a tam s Fleming sme sa videli, tak on mi to hodil a ja som už vedel, že dopredu čo budem robiť. Bylo to se cvičené už z dob Slávie, nebo je to konkrétní teď aktuální chomutovská souhra? Tak vychádza to z nášho systému, kde center ide na mantinel a my sa presúvame na stred, takže bolo to zo systému. To zakončení jste věděl hned, že uděláte takhle? No už mi to vyšlo párkrát, takže verím si v tom a zať som rád, že mi to padlo. No. Pokladník už se ozval? No sa to trošku tu zmenilo, takže tí pokladníci sú prísnejší, ako boli minulý rok. Takže ja určite niečo zaplatím.